Na južnom okraji Mexika v kanáloch Xochimilco sa nachádza miesto, ktoré vyzerá ako z nočnej mory, ostrov Bábik. Tento malý ostrov je pokrytý stovkami bábik rôznych druhov a veľkostí. Mnohé z nich sú bez očí, rúk alebo hlav. Ich opotrebovaný vzhľad a znetvorené črty pôsobia naozaj desivo. Legenda hovorí, že v 50. rokoch 20. storočia sa na tomto odľahlom mieste usadil pustovník Don Julián Santana Barrera. Po tragickej smrti dievčatka, ktoré sa utopilo v blízkom kanáli, našiel Don Julián bábiku. Veril, že jej duch blúdi po ostrove a preto začal zbierať ďalšie bábiky, ktoré našiel alebo dostal od miestnych, aby jej dušu upokojil. Po jeho smrti v roku 2001 sa ostrov stal turistickou atrakciou. Návštevníci začali hlásiť nezvyčajné javy. Bábiky, ktoré sa pohybovali, šepoty v tichu lesa a pocit, že sú sledovaní. Niektorí tvrdia, že bábiky samé od seba menili polohu alebo žmurkali očami. Návštevníci na ostrove často nechávajú bábiky alebo iné predmety ako obete v nádeji, že sa im splnia želania alebo na ochranu pred zlými duchmi. Miesto sa stalo predmetom záujmu médií a dokumentaristov, ktorí skúmajú jeho históriu a paranormálne javy. Ostrov Bábik nie je len turistickou atrakciou, ale miestom, ktoré vyvoláva otázky o smrti, duchoch a ľudských poverách. Je to miesto, kde sa realita stretáva s legendou a kde každý krok môže odhaliť ďalšie tajomstvo.